Ahoj a vitaj v ďalšom videu, v ktorom dokumentujem moju cestu k miliónovému akciovému portfóliu. Moja cesta k miliónovému portfóliu pokračuje. Dnes sa pozrieme na progres môjho akciového portfólia a verím, že ťa to bude inšpirovať k vlastnej ceste. Investovanie nie je o rýchlom zbohatnutí, ale o konzistencii, stratégii a trpezlivosti. A práve o tom je táto séria, aby som ti ukázal, že aj s menšími vkladmi a správnym prístupom sa dá dosiahnuť veľký cieľ. Poďme sa pozrieť, ako sa portfólio vyvíjalo a aké rozhodnutia ma čakajú ďalej. Začal by som asi s hodnotením portfólia za posledných 12 mesiacov, kedy zhodnotenie portfólia za dané obdobie dosahuje takmer 25%. Tento rast neprišiel jedným veľkým nákupom, ale pravidelnými vkladmi. Nemusíš mať veľké peniaze na to, aby si začal. Každých 14 dní prikladám do portfólia relatívne nízke sumy, no práve konzistentnosť a trpezlivosť sú to, čo ma posúva bližšie k miliónu. Ak ste aktívnymi investormi, tak viete, že priemerná ziskovosť indexu S&P 500 je v priemere okolo 10% ročne. Verím, že daný náskok si udržím aj do budúcna. Ako som spomínal aj v minulých videách, kde cestu k miliónovému akciovému portfóliu detailne dokumentujem, tak portfólio mám rozložené u viacerých brokerov. Je to z dôvodu diverzifikácie, bezpečnosti, ako aj z dôvodu nižších poplatkov na konkrétne akcie, či na ETF fondy. Linky na brokerov, ktorých používam, nájdete pod videom. Poďme k pointe. Dôležité je začať a držať sa plánu. Malé, teda nízke vklady, pravidelné investovanie a správne rozhodnutia môžu časom spraviť obrovský rozdiel vo výkonnosti portfólia. Pozrime sa napríklad, prečo aj nízke vklady majú veľkú silu pri dlhodobom úročení. Ak by ste dnes začali len s 1000 eurami, pri 25% ročnom úročení a pravidelných mesačných vkladoch vo výške 100 eur, tak by vaše portfólio po 5 rokoch dosahovalo hodnotu vyše 15 000 eur. V prípade obdobia 20 rokov by portfólio dosahovalo hodnotu už vyše 800 000 eur. Ak sa pozriete na moje portfólio, 25% ročné zhodnotenie nie je nemožné dosiahnuť. Cesta k miliónovému portfóliu nie je o šťastí, ale o disciplíne, trpezlivosti a neustálom učení sa. Každý krok, každý vklad a každé investičné rozhodnutie nás posúva bližšie k cieľu. Dôležité je začať a držať sa plánu. Malé vklady, pravidelné investovanie a správne rozhodnutia môžu časom spraviť obrovský rozdiel. Ak chceš vidieť konkrétne tituly, ktoré budem do portfólia aktuálne nakupovať, tak pridaj sa k nám na Patreone. Na Patreone získaš prístup k detailným informáciám a notifikáciám o každom mojom nákupe. Na Patreon pridávam aj prémiový, exkluzívny obsah, ako aj tipy na zaujímavé, podhodnotené akcie. Ak sa ti toto video páčilo a chceš sledovať moju cestu ďalej, nezabudni dať like, odber a zapnúť notifikácie, aby ti neuniklo žiadne nové video. Vidíme sa na budúce.